Vitajte v podcaste Tvorivé dotyky s radotvorcom. Vitajte v prvej epizóde podcastu Tvorivé dotyky s radotvorcom. Dnes sa ponoríme do očarujúceho sveta mixmédií, umeleckej formy, ktorá spája kreativitu, rozprávanie príbehov a kúsok mágie. Predstavte si toto. Sedíte pri kuchynskom stole, vo vzduchu sa vznáša vôňa čerstvo upečených sušienok. Slnko prúdi cez okno a vy ste obklopení farebnými papiermi, vzorovanými krajkami a rôznymi ozdobami. Vaše ruky sú zanepráznené strihaním, lepením a usporiadaním, premieňajúc tieto jednoduché materiály na niečo výnimočné. Umelecké dielo mixmedia. Mixmedia je technika, ktorá znamená viac ako len remeslo. Je to spôsob, ako uchovať spomienky, vyjadriť emócie a uvoľniť svojho vnútorného umelca. Či už dokumentujete rodinné milníky, vytvárate osobné darčeky alebo jednoducho skúmate svoju kreativitu, táto umelecká forma ponúka nekonečné možnosti. Mixmedia je umelecká forma, ktorá sa oslobodzuje od tradičných hraníc, kombinujúc rôzne materiály a techniky na vytvorenie jedinečných a expresívnych umeleckých diel. Je to ihrisko pre vašu predstavivosť, kde môžete experimentovať s maľbou, kresbou, kolážou, textilom a oveľa viac. Predstavte si umelecké dielo mixmedia inšpirované prechádzkou v lese. Mohli by ste použiť akrylové farby na zachytenie živých odtieňov jesenných listov, koláž roztrhaného papiera na predstavenie šumu konárov. A dokonca môžete pridať aj štipku trblietok, aby ste napodobnili trblietavé slnečné lúče prenikajúce cez stromy. Mixmedia je technika, ktorá je perfektná pre tých, čo sa neboja experimentovať a skúšať nové veci. Mixmedia v preklade zmiešané techniky je ako divoká jazda na horskej dráhe pre tvoju kreativitu. A teraz načrieme trochu do histórie. Cesta cez storočia. Od koláže až k mixmedia. História mixmédií siaha ďaleko do minulosti. Už v staroveku umelci kombinovali rôzne materiály, ako napríklad mozaiky a fresky. V stredoveku sa koláž stala obľúbenou technikou pre výrobu náboženských diel a dekoratívnych predmetov. Prelom nastal v 20. storočí, kedy umelci začali experimentovať s novými materiálmi a technikami. Pablo Picasso je napríklad považovaný takisto za zakladateľa moderného kubizmu, ktorý využíval koláž a papier maché na rozbitie tradičných foriem umenia. V priebehu 20. storočia sa mixmedia stala čoraz populárnejšou a rozmanitejšou technikou. Umelci začali kombinovať maľbu, kresbu, sochárstvo, fotografiu, textil, nájdené predmety a mnoho ďalších materiálov. Táto sloboda výrazu umožnila umelcom vyjadriť širokú škálu myšlienok, emócií a konceptov. Dnes je mixmédia jednou z najobľúbenejších techník medzi umelcami všetkých úrovní. Je to demokratická technika, ktorá umožňuje umelcom pracovať s materiálmi, ktoré majú k dispozícii a experimentovať bez obmedzení. Aké sú výhody mixmédií? Tak napríklad má nekonečné možnosti. Mixmedia umožňuje umelcom kombinovať rôzne materiály a techniky, čím sa otvárajú nekonečné možnosti pre kreativitu. Prístupnosť. Mixmedia je slobodná technika, ktorá nevyžaduje špeciálne materiály ani zručnosti. Umelci môžu pracovať s materiálmi, ktoré majú k dispozícii a experimentovať bez obmedzení. Vyjadrenie individuality. Mixmedia umožňuje umelcom vyjadriť svoju individualitu a jedinečný pohľad na svet. Terapia a relaxácia. Tvorba s rôznymi materiálmi môže byť terapeutická a relaxačná. Mixmedia je fascinujúca a neustále sa rozvíjajúca technika, ktorá ponúka umelcom nekonečné možnosti pre kreativitu a sebarealizáciu. Ak hľadáte spôsob, ako prebudiť v sebe umelca, mixmedia je skvelým miestom, kde začať. Predstavte si napríklad. Máš pred sebou plátno, ale namiesto nudných štetcov a farieb máš k dispozícii celý vesmír materiálov. Staré časopisy, ktorým sa už nikto nevenuje, môžu sa z nich stať farebné koláže. Vlnené ponožky, ktoré ti už nesedia, môžu sa premeniť na mäkké textúry. Kusy dreva z dielne otca
môžu sa stať základom pre 3D dielo. Možnosti sú nekonečné. V Mixmedia sa nemusíš držať žiadnych pravidiel. Môžeš maľovať, kresliť, lepiť, skladať, strihať, kombinovať materiály, ktoré by si nikto nepomyslel, že by sa dali dohromady. A výsledok? Unikátne umelecké dielo, ktoré odzrkadľuje tvoju jedinečnú fantáziu. Pre mňa bolo Mixmedia ako blesk z jasného neba. Pamätám si, ako som raz našiel v pivnici starú krabicu s babičkinými šperkami, ktoré už nikto nenosil. Boli tam staré náušnice, brošne, korálky. V tom momente mi to napadlo. Vytvorím z nich obraz. Pomocou lepidla a kuskov farebného papiera som vytvoril abstraktné dielo, ktoré sa ligotalo a žiarilo v slnečnom svetle. Ak teda rád skúšaš nové veci a nebojíš sa zašpiniť si ruky, Mixmedia je pre teba ako stvorená. V tomto podcaste ti dám aj návody a tipy, ako s ním začať. A ukážem ti diela úžasných umelcov, ktorí v nej excelujú. Aj napríklad také obyčajné predmety z otcovej garáže sa môžu premeniť na úžasné umelecké dielo. Jedného nudného dňa som sa prehrabával v otcovej garáži a narazil som na trulicu skrytých pokladov. Boli tam staré skrutky, kľúče, matice, kusy kovu a rôzne iné kovové predmety, ktoré sa už roky nepoužívali. V tom momente mi napadlo, že z nich môžem vytvoriť niečo úžasné. Vždy som sa zaujímal o umenie a techniku Mixmedii, ktorá umožňuje kombinovať rôzne materiály do jedného diela. A tak som sa pustil do práce. Začal som ukladať a lepiť kovové predmety na plátno, pričom som experimentoval s rôznymi farbami, textúrami a tvarmi. Postupne sa predo mnou začal vynárať obraz abstraktnej kovovej krajiny. Celý proces tvorby bol pre mňa úžasným zážitkom. Užíval som si to, ako som mohol dať nový život starým veciam a premeniť ich na niečo krásne a originálne. Zabudol som na čas a nechal sa unášať vlnami fantázie a kreativity. Keď som ho ukázal svojim rodičom a priateľom, boli nadšení. Nikdy by neverili, že z obyčajných vecí z garáže sa dá vytvoriť takáto krása. Tento príbeh ukazuje, že umenie sa dá nájsť všade okolo nás, aj v takých najnečakanejších miestach. Stačí len trocha fantázie a odvahy premeniť obyčajné veci na niečo výnimočné. Takže neváhajte a pustite sa do tvorenia. Možno aj vo vás sa skrýva skrytý talent, ktorý len čaká na objavenie. A ešte by som vám rád povedal ďalší príbeh, ktorý ilustruje, ako môže vášeň pre umenie pretrvať roky a ovplyvniť celý život. Ako chlapec som miloval výtvarnú výchovu. Naša pani učiteľka Uhliariková nás naučila veľa krásneho a rôzne techniky. Vždy sa nás snažila inšpirovať a posúvať ďalej. Pamätám si, ako sme maľovali akvarelom, modelovali z hliny a tvorili koláž z farebných papierov. Bola to pre mňa úžasná cesta do sveta fantázie a kreativity. Aj napriek tomu, že nie každý spolužiak mal rovnaký talent a zručnosti, pani učiteľka sa snažila, aby sa každý zapojil a zažil radosť stvorenia. Všimol som si, že niektorí spolužiaci nestíhali počas hodiny a potrebovali trochu pomôcť. Ja som svoj projekt zvyčajne dokončil skôr a tak som mal čas im pomôcť. Dostával som podporu od pani učiteľky a vďaku od spolužiakov. Tieto krásne spomienky a zážitky z detstva vo mne zanechali hlboký dojem. Aj keď som sa neskôr venoval inej oblasti umenia, vaše pretvorenie vo mne nikdy nevyhasla. V roku 2016 som sa stal radotvorcom a začal som sa venovať tvorbe a zdieľaniu svojich skúseností s ostatnými. Po absolvovaní mnohých kurzov som začal aj ja s výukou ľudí. Mojou túžbou je motivovať, viesť a učiť ľudí, aby prebudili v sebe umelca a zažili radosť stvorenia. Verím, že umenie má moc spájať ľudí, rozvíjať kreativitu a obohacovať život. Takže aj vy, ak máte v sebe kúsok umelca, nebojte sa ho prebudiť. Tvorte, experimentujte a zdieľajte svoje umenie so svetom. Možno aj vy sa stanete inšpiráciou pre ostatných a pomôžete im objaviť krásu a radosť stvorenia. Mixmedia je umelecká forma, ktorá ponúka skvelý spôsob, ako sa vyjadriť, uvoľniť stres a spojiť sa s ostatnými prostredníctvom spoločnej kreativity. Navyše je to skvelý spôsob, ako recyklovať staré materiály a premieňať ich na niečo krásne a nové. Ak si začiatočník, začni s jednoduchými projektmi a postupne skúšaj nové techniky a materiály.
Neboj sa robiť chyby. Práve v nich nájdeš nové možnosti a nápady. Pamätaj si, že neexistuje správny alebo nesprávny spôsob, ako tvoriť. Tu ti dávam zo pár tipov, ktoré sú vhodné pre začiatočníkov. Začni s malými projektmi. Aby si sa oboznámil s materiálom a technikami. Neboj sa chýb, sú súčasťou tvorivého procesu. Hľadaj inšpiráciu v práci iných umelcov a tvorcov. Zabávaj sa a užívaj si proces tvorby. A teraz malá výzva pre teba. Vytvor si jednoduché umelecké dielo v štýle mixmedií a podiel sa oň s nami na sociálnych sieťach s hashtagom Tvorivé dotyky s radotvorcom, hashtag Mixed Media Art Slovensko. Nezabudni sa prihlásiť na odber. Ak sa prihlásite na odber Tvorivé dotyky s radotvorcom, získate tak možnosť nepremeškať žiadnu epizódu plnú inšpirácie a zábavy. Tak sa nebojte tvoriť a rozprávať svoje príbehy. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás v ďalšej epizóde podcastu Tvorivé dotyky s radotvorcom.